Vítaj v podcaste Neodolateľná žena Mindset a manifestácia. Moje meno je Klára Zelenej a som master mindset coachka a mentorka pre ženy, ktoré sú pripravené stelesniť svoju najúspešnejšiu verziu a vstúpiť do novej úrovne prosperity a úspechu. Som tu, aby som ti ukázala, že všetko, čo si doteraz považovala za nemožné, je v skutočnosti dostupné, keď si dovolíš vstúpiť do svojej novej identity a naladiť sa na svoju vnútornú silu. Ak túžiš posunúť svoj život, biznis, financie, vzťahy a seba dôveru na úplne novú úroveň, si na správnom mieste. Tento podcast je tvoja týždenná dávka transformácie, kde spojíme neurovedu, mindset, ženskú energiu a manifestáciu, aby si objavila svoj nekonečný potenciál a začala žiť realitu, ktorá je ešte väčšia než tvoje najodvážnejšie sny. Prinesiem ti nástroje, stratégie a aktivácie, ktoré ti pomôžu vytvoriť život v súlade s tvojou víziou. Si tu, pretože si pripravená na ďalší krok. Tak poďme na to. Vítaj späť v podcaste Neodolateľná žena Mindset a manifestácia. Dnes sa ponoríme do toho, ako tvoj mozog skutočne tvorí realitu, ktorú žiješ. A chcem ti už na začiatku povedať niečo, čo ti možno úplne zmení pohľad na svet. Tvoj mozog ti neukazuje realitu takú, aká je. Možno, že sa teraz opýtaš, že prosím, ale je to tak. Ukazuje ti len to, čo veríš, že je pravda. Akože podľa mňa to úplne fascinujúce, lebo predstav si to, že dvaja ľudia môžu byť v tej istej situácii, počuť tie isté slová, byť v tej istej miestnosti a predsa prežívajú dva úplne odlišné svety. Jeden cíti tlak, druhý príležitosť a rast. Rozdiel nie je v situácii, ale rozdiel je v tom filtri, cez ktorý vnímajú túto situáciu. Keď sa pozrieme na to z hľadiska neurovedy, každú sekundu tvoj mozog prijíma obrovské množstvo dát zo zmyslov. Odhadom je to okolo 11 miliónov bitov informácií za sekundu. To je obrovské množstvo. Ale vedome, teda s plnou pozornosťou, vieš spracovať len približne 10 až 40 bitov. A to je naozaj ako kvapka v oceáne. Aby si vôbec mohla fungovať, tvoj mozog musí väčšinu týchto informácií odfiltrovať. Vyberie len to, čo považuje za dôležité. No a teraz prichádza tá zaujímavá časť. Čo tvoj mozog považuje za dôležité, závisí od tvojich presvedčení, emócií a zamerania. Tento proces má v mozgu svoju konkrétnu časť a volá sa retikulárny aktivačný systém, v skratke RAS. No a tento RAS je akoby tvoj osobný taký ten gatekeeper, taká tá brána vedomia, to, na čo sa zameriavaš, on začne vyhľadávať. Vieš, je to ako keď si povieš, že chceš nové auto. Povedzme napríklad červenú Teslu a zrazu ju vidíš všade. To nie je náhoda. To je tvoj RAS, ktorý hovorí, aha, ok, toto je dôležité, toto si zapamätaj. Tá pozornosť tam proste ide a ty to potom vidíš vo svojej realite. No a presne takto to funguje aj s úspechom, s láskou, s peniazmi, s možnosťami. Ak veríš, že sú pre teba možné, tvoj mozog začne vyhľadávať dôkazy. Ak veríš, že nie, bude ich odfiltrovávať. V NLP tomu hovoríme filtračný systém mysle. Tvoja myseľ spracováva realitu cez 3 procesy. A to vymazávanie, skresľovanie a zovšeobecňovanie. Poďme si ich rozobrať. Vymazávanie znamená, že jednoducho vynechávaš to, čo tvoj mozog považuje za nepodstatné. Napríklad, dnes si sa možno rozprávala s niekým, ale nevieš, akú farbu trička mal. Tvoj mozog to vymazal, pretože to nepovažoval za relevantné. Ďalej skresľovanie, to znamená, že tvoj mozog prispôsobuje realitu tvojim presvedčeniam. Ak veríš, že nie si dosť dobrá, tvoj mozog začne vnímať dôkazy, ktoré to potvrdzujú. Možno sa ti niekedy v konverzácii stalo, že ak niekto mlčal, tak si mala zvláštny pocit. A možno ti tvoj mozog povie, že no určite som povedala niečo zlé. Lenže realita je neutrálna, ale tvoj filter ju zafarbí. Patrí sem aj takéto deformovanie, keď niečo zveličíš, čiže urobíš to lepším alebo horším, než to bolo. No a to zovšeobecňovanie, to sú naše vzorce. Keď sa ti niečo stane raz a mozog si povie, aha, ok, tak toto funguje. Napríklad muži ma vždy opustia, oklamú, alebo niečo sa tam stane. Tak toto nie je pravda o realite, ale je to vzorec o svete, ktorý si vytvorila. Tieto filtre spolu tvoria mapu tvojho sveta. Alebo si možno povieš, toto sa mi deje vždy, ja vždy zlyhám. Alebo si povieš, ja si vždy nájdem cestu k víťazstvu.
Toto je zovšeobecňovanie. A keď si napríklad teraz veľmi šťastná, je to preto, lebo vymazávaš všetky veci, kvôli ktorým by si sa mohla cítiť smutná, nahnevaná alebo vystrašená. A keď si práve nahnevaná, robíš presný opak. Vymazávaš všetko, kvôli čomu by si sa mohla cítiť dobre. Možno si už aj zažila takú tú chvíľku so svojím dieťaťom, keď bolo možno ponorené smútku, alebo niečo sa stalo a plakalo, ale keď si možno, že povedala nejakú vtipnú historku, alebo si ho nejak rozosmiala, no a pred minútou možno plakalo a zrazu sa smeje, lebo ten príbeh zmenil jeho zameranie. A keď sa zameriaš na niečo láskavé, inšpiratívne alebo vtipné, začneš to cítiť. My musíme byť tí, ktorí ovládajú svoje zameranie. A keď to urobíme, zmeníme svoj život. Je potrebné sa sústrediť na to, čo chceš, nie na to, čoho sa bojíš. Rozhodneš sa sústrediť na to, čo chceš, prečo je to dôležité a že to proste zvládneš. A tvoje telo začne vytvárať pocit istoty. No a veľmi dôležitý je aj jazyk. Slová, ktoré používaš. Každý z nás má slovné návyky. Niektorí ľudia hovoria stále dookola, cítim sa neistá, cítim sa mimo kontroly, mám strach, som smutná. Možno aj ty poznáš niekoho vo svojom okolí, kto je vždy vystrašený, možno kto je stále nahnevaný, alebo niekoho, kto si myslí, že je vtipný, ale nie je. Ale nie. Ľudia majú vzorce emócií, ktoré sa opakujú, pretože používajú svoje telo určitým spôsobom. Zameriavajú sa rovnakým smerom a používajú rovnaké slová stále, znova a znova. A ak používaš tie isté slová, budeš cítiť tie isté pocity. Pointou je, že ak zmeníš tieto tri veci, pocit vo svojom tele, zameranie a jazyk, môžeš v jednej chvíli zmeniť všetko. Ale či to naozaj zmeníš, závisí od dvoch vecí. Či máš silnú víziu budúcnosti a kde je tvoja identita. Aj v knih sa píše, že bez videnia ľud zahynie. A ak nemáš víziu pre svoju kariéru, pre svoje podnikanie, pre svoj vzťah, pre svoje telo, nič sa nezmení. Ľudia sa boja vytvoriť si víziu, lebo sa boja sklamania. Ale sklamanie je súčasť života. Sklamanie ťa buď zničí, alebo ťa pohne dopredu. No a druhá je identita. A toto je najsilnejšia sila zo všetkých. Môžem zmeniť telo, môžem zmeniť zameranie, môžem zmeniť jazyk, ale to, či to naozaj urobím, závisí od identity. Identita je niečo, čo si tvoríš a ty máš šancu robiť zo seba niekoho, na koho budeš hrdá. Niekoho, kto dokáže pomôcť iným, niekoho, kto nebude len prežívať, ale žiť. Otázkou je, že kto je žena, ktorou sa rozhoduješ stať. Nie žena, ktorou si bola, nie žena, ktorú z teba spravili tvoje skúsenosti, ale žena, ktorú si vedome tvoríš teraz. Lebo tvoja identita je najväčšia sila, ktorú máš. Ak zmeníš identitu, zmeníš všetko. Tvoje správanie, tvoje rozhodnutia, tvoju disciplínu, tvoje emócie, hranice, peniaze, vzťahy a celkovo realitu. A keď si vyberieš novú identitu, tvoj mozog sa začne presne tak správať. No a celkovo aj toto, ako vlastne vnímaš tými filtrami svoju realitu. Je to taká tá tvoja mapa sveta. Nie to, čo sa naozaj deje, ale to, ako to interpretuješ. A podľa tejto mapy sa rozhoduješ, reaguješ a cítiš. No a celkovo aj tejto zmene je dôležité uvedomenie. Začni si všímať, ako interpretuješ realitu. Keď sa ti niečo nepáči, polož si otázku, je to naozaj fakt, alebo je to len nejaká interpretácia mojej reality. Tu nastáva zmena presvedčenia, pretože ak chytíš napríklad myšlienku typu nedarí sa mi, povedz si, toto je len filter. Aký nový by som si mohla vybrať? Použij reframing, nájdi inú perspektívu, ktorá ti dáva silu. Budeš sa sústrediť na to, že zase to nevyšlo. Ale čo ak to zmeniť na to, že učím sa, ako to urobiť lepšie? Tam je potrebná tá zmena pozornosti. To, na čo zameriavaš pozornosť, rastie. Každé ráno si povedz, na čo sa dnes rozhodnem zamerať. Keď sa ladíš na vďačnosť, tvoj raz začne vyhľadávať veci, za ktoré si vďačná. No a veľmi dôležitá je regulácia nervového systému, pretože ak si v strese, tvoj filter toho vnímania sveta sa zúži. Vidíš len hrozby. Ale ak si pokojí, otvorí sa a vidíš riešenia, vidíš tie synchronicity, vidíš tie nápady. Preto je tak dôležité dýchanie, meditácia, EFT alebo grounding. No a tam sa potom vytvára zámer a identita. Tvoj mozog sa vždy snaží potvrdiť,
kým veríš, že si. Ak si povieš, že som žena, ktorá priťahuje príležitosti, mozog ti začne ukazovať práve tie. Tvoja realita nie je objektívna, je to len verzia sveta, ktorú ti tvoj mozog dovolí vnímať. A to je tá najväčšia sila, ktorú máš. Pretože keď zmeníš to, ako vidíš svoju realitu, zmeníš celý svoj svet. Takže tento týždeň ťa pozývam k malej výzve. Všímaj si, ako vnímaš svoju realitu. Všímaj si, čo tvoj mozog považuje za pravdu. A keď uvidíš niečo, čo ťa limituje, spýtaj sa, je to naozaj fakt? Alebo je to môj starý filter? Pretože to, čo hľadáš, to aj nájdeš. Ďakujem, že si dnes počúvala podcast Neodolateľná žena, mindset a manifestácia. Ak ti táto epizóda priniesla vnútorný posun alebo nový pohľad, dielaj na Instagrame a uznáš ma Neodolateľná žena.sk. Milujem vidieť, ako tieto myšlienky menia spôsob, akým ženy tvoria svoj život a podnikanie. Ak chceš ísť ešte hlbšie, objav moje programy a členstvo do Frekvencie Academy, tvoj mesačný portál pre vedomý rast, manifestáciu a energetickú expanziu. Pamätaj, si žena, ktorá dokáže všetko, čo si zvolí. Tvoja energia je tvoj najväčší magnet a svet potrebuje presne to, čo nesieš v sebe. Počujeme sa v ďalšej epizóde.